Dobrý deň. Dnes sme vás sem zavolali, aby sme vám odovzdali odkazy od vašich fanúšikov. Niektoré z nich sú milé, niektoré menej. A vy ste? Som právny zástupca pani Mauréry. Môžeme začať? Môžeme. Áno. Zuzka má asi toľko sexepilu ako koložvárska kapusta. Tak to sedí, no. Tak ale čo už? Neber sa tak vážne a v hlave ti to zažne. Dobre. Zaujíma ma, čo Zuzana robí po nociach, lebo stále vyzerá, ako keby spala maximálne 2 hodiny. Zuzana si trapoška, no a je to tu. Áno, ja som na to pyšná. Táňa rozhodne vyzerá primerane svojmu veku. Mladšie určite nie. Ochechula 9. Šebová je stará ako Ježiš. Mám 34 rokov. Náhodou na svoj vek vyzerá Mauréry veľmi dobre a to má už 62. Ide o výsostne subjektívne hodnotenie respondenta, ktoré sa nezhoduje so skutočným stavom. To podľa tejto vznikol ten film, že Ryšavá jalovica? Pýta sa ma sexy sneh. Nemyslím si, že ma Kukučín poznal. Ak áno, bolo by to pre mňa veľkou cťou. Je to tu. Zuza, ty si sa boskávala s Mišom Kubovčíkom? Videl som vás. S Mišom Kubovčíkom. Ja som to už niekde počula, to meno. Rozmýšľam, v ktorom filme sa nevyzliekla. Tuším, v tej rozprávke nie. Sú filmy, z ktorých som sa nevyzliekla a je ich dokonca viac ako v tých, ktorých áno. Fakt. Chcel by som, aby ma nechala Mauréry za trest po škole. Václav 63. Všimol si tu niekto, že Šebová má fakt masívnu hlavu? Že vraj, keď som bola malá, tak že vraj sa dala nosiť nejaká taká príľba, ktorá akože zmenšuje hlavu, že to dávajú bábätku aj na noc. Ale nikto mi to nedával. Proste nosila som len vložky do topánok, takže nohy mám super, tie nemám ploché, len tie žiaľ nie vidno na kamere. Takže masívna hlava je a asi je zostane, no. Má pekné prsia, ale mohla by mať väčšie. Jasné, že má spravené prsia. To má už dnes každá. Nemám spravené prsia, pretože nemám prsia. Takže neviem, kto vie urobiť také prsia, že nie sú. Pani Mauréry nebude na svoje a ani na žiadne iné prsia reagovať. Vždy, keď ju vidím v nej Kubovčíka. No, tak to si sa dostala aj na miesta, na ktoré sme mysleli, že sa dostávame iba my dvaja. Takú babu, jak Táňu, by som chcel. Ale nemohla by byť herečka a ani Ryšavá. Mám z toho radosť. Ďakujem za pozornosť a verím, že sa vidíme aj o rok s ďalšími zaujímavými otázkami. S láskou, vaša masívna hlava Zuzana.